som ťa možno aj takú, na teba otázku sa pýtal vzhľadom k tvojej nezávislosti, lebo v súčasnosti si v bystrickom zastupiteľstve ako nezávislý poslanec, teda v klube nezávislých poslancov. Zároveň v minulosti sa profiloval ako akademik, ale vlastne si sa dostal na kandidátku SAS. Že do akej miery si nezávislý, do akej miery si ovplyvnený stranou SAS, ich názormi, ako by si to vedel vysvetliť ľuďom? No, je to ťažká otázka, ale my blíženci máme pomerne jednoduchú rolu v tejto súvislosti, pretože aspoň sa snažím odosobniť od toho, kde a za akú pozíciu by som mal presadzovať možno nejaké názory niekoho tretieho. Skúsim to vysvetliť ľudskou rečou. Ak som napríklad v mestskom zastupiteľstve zvolený ako nezávislý poslanec, tak s rukou na srdci môžem povedať, že napríklad strana Sloboda a Solidarita nejakým spôsobom nikdy nezasahovala do výkonu môjho mandátu, čiže tam reprezentujem len sám seba a vôľu voličov, ktorí ma zvolili v obvode Rudlová Sásová a pokúšam sa to robiť s najlepšou vierou, ako viem. To isté zase platí aj o mojom pôsobení v poslaneckom klube strany Sloboda a Solidarita, kde som jeden z nečlenov strany. A súvisí to aj s tým, že sa snažím byť aktívny najmä v zahraničných veciach, kde je podstatne dôležitejšie hľadať nejaký národný, možno až nadnárodný kompromis, ako vnášať tam neustále nejaké stranické alebo dokonca individuálne záujmy. Takže snažím sa medzi tým rozlišovať a myslím, že sa mi to celkom darí a ak existuje nejaký konkrétny príklad toho, že to tak nie je, tak sa veľmi rád na túto tému aj s vami porozprávam a to je to, čo ponúkam v podstate každému občanovi, ktorý mi z času na čas pripomenie, že sedím a možno na príliš veľa stoličkách. To isté platí aj o akademickej pôde. Moje prednášky sú verejné a veľmi rád tam uvítam ktoréhokoľvek občana, ktorý môže objektívne posúdiť, či tam vnášam nejaké politično alebo nie. Išiel by som sám proti sebe, keby som to robil. V mestskom zastupiteľstve si v klube nezávislých poslancov aj s Jaroslavom Kuracinom. Aký máš vzťah s týmto človekom a ako hodnotíš to jeho konanie, keď prišiel na základnú školu Slobodného slovenského vysielača aj s poslancom Národnej rady za Kotlebovú stranu Ľudová strana Naše Slovensko a išli tam riešiť tie neblahé veci s pani riaditeľkou? Ja sa s pánom poslancom Kuracinom poznám už 7 rokov a ľudským si celkom dobre rozumieme. Politicky sa zdá sa nezhodujeme v mnohých oblastiach a ideologicky sa tiež zdá, že pán poslanec Kuracina má podstatne ďalej od liberálnej politiky ako napríklad ja. Napriek tomu sa snažíme v rámci nášho poslaneckého klubu hľadať to najlepšie pre občanov Banskej Bystrice. Každopádne v rámci klubu sme sa zhodli, že jeho konanie v súvislosti s kauzou, ktorú ste spomínali, je niečo, čo by sme na mestskú úroveň neradi dostali a sme tak trošku smutní, že táto kauza poslúžila na politické účely konkrétnej politickej strane, ktorú teda ja osobne rešpektujem, ale vnímam ako pomerne vážne ohrozenie Slovenska. Je mi ľúto, že sa pán poslanec možno chtiac, možno nechtiac dostal do pozície, ktorý ju takýmto spôsobom propaguje. Pred voľbami parlamentnými sme písal som na blogu o avizovanej investícii RKN Global v Banskej Bystrici, ktorá mala zabeštelovať 1238 pracovných miest a bola prisľúbená dotácia štátu 18 miliónov. A my sme spochybnili túto investíciu a snažili sme sa nejakým spôsobom dopatrať, kto je vlastne týmto investorom, kto za ním stojí. A hľadali sme odpoveď na mnohé otázky, ktoré vznikali a dnes prišla oficiálna správa ich web stránky, že táto investícia sa nebude realizovať. Aj vzhľadom k tomu, že došlo k Brexitu a ostatným veciam aj už za tom, že vznikla negatívna medializácia tohto celého prípadu. A dnes vlastne čakáme na nejakú oficiálnu odpoveď. Mesto čaká na oficiálnu odpoveď. Čo si ty o tom myslíš, o tej investícii? Či ako poslanec máš nejaké informácie o tom, než my bežní občania, Bystričania?
A či si my nemyslíš, že či nebolo nejakým spôsobom poškodené, zneužité naše mesto ako naše meno mesta Banská Bystrica? Celá táto kauza sa dá vnímať zase v takých troch rovinách. Na jednej strane ako Banskobystričan som veľmi privítal, že by sem mala prísť takáto investícia. Každé novovytvorené pracovné miesto znamená, že o jedného občana menej nám možno odíde do zahraničia alebo do Bratislavy. O to zvlášť mladí ľudia, s ktorými pracujem, ktorí tu nevidia možno takú perspektívu, aká by sa žiadala pre naše mesto. No ale tá druhá stránka veci je, že za akú cenu táto investícia mala prísť práve do Banskej Bystrice. Nemyslím si, že bolo vôbec vhodné takúto investíciu ohlasovať 2 týždne pred voľbami. To súvisí aj s tou otázkou, do akej miery ju vnímam ako problém vzhľadom na zneužitie dobrého mena nášho mesta. Zhodneme sa na tom, že to načasovanie a aj spôsob, akým sa prezentovala táto investícia, hovorí takmer jednoznačnou rečou, že naše mesto bolo zneužité na predvolebnú kampaň vládnej strany a to, že sa nakoniec táto investícia nerealizuje, vrhá tieň podozrenia na to, že možno niektorí boli od samého začiatku si vedomí, že je to len predvolebný ťah a naše mesto poslúžilo ako vhodný nástroj tohto predvolebného ťahu. Ja som sa aj ako mestský poslanec pýtal pána primátora, keďže nemám absolútne žiadne informácie, čo ďalej je s touto investíciou, čo sa to vlastne stalo a do akej miery cíti možno aj on, alebo teda vedenie mesta v širšom slova zmysle zodpovednosť za to, že tu došlo k takémuto zneužitiu dobrého mena nášho mesta. A pán primátor bol pomerne prekvapený, že vôbec niečo také sa ho pýtam a bol pomerne prekvapený, že vôbec niečo také sa udialo. Slúbil, že preverí túto situáciu, spomínal, ak sa dobre pamätám, ministerstvo hospodárstva, agentúru Sario, ktorá má na starosti túto investíciu a že bude teda získavať informácie, čo sa vlastne stalo. Úprimne vám poviem, že nezmysly typu Brexit alebo negatívna kampaň, ktoré údajne súvisela s odmietnutím tejto investície, považujem len za zásterku. Našli si vhodnú výhovorku na to, aby nemuseli zrealizovať niečo, čo od samého začiatku vyzeralo ako málo pravdepodobné. Ak sa ukáže toto podozrenie ako dôvodné, považujem to za dôvod navyše, aby vedenie mesta zvážilo trvanie vo svojej funkcii, pretože ja vnímam túto kauzu ako skutočne zavádzanie občanov tohto mesta a za niečo, čo má možno ďaleko širší kontext ako len predvolebnú kampaň jednej politickej strany. Môžeme si dať totižto pokojne aj otázku, čo za to kto dostal a prípadne do akej miery si tým niektorí do budúcnosti budú naplňať svoje politické ambície. Toto sú vážne veci a práve z tohto dôvodu je dôležité, aby občania o tejto kauze vedeli čo najviac. V akom si vzťahu s Richardom Sulíkom? To je moja otázka. A ja tak sledujem, keď tak sledujem jeho vyjadrenia, tvoje vyjadrenia, tak cítim nejakú takú nekonzistenciu častokrát, hlavne čo sa týka otázok politologických, geopolitických vo vzťahu Európskej únie a týmto vzťahom. Vedel by si nejak vyjadriť, v akom si vzťahu, či ty vieš nejakým spôsobom formovať jeho osobné názory, alebo či v strane k týmto témam tvoj názor je formujúci, je dôležitý, či nemáme sledovať aj jeho vyjadrenia k týmto témam? Ako to ty vidíš? To je ďalšia ťažká otázka. Ja by som povedal, keď sa na to pozrieme z uhla pohľadu všeobecného, že Európska únia a možno aj zahraničná politika ako taká, to je vec, na ktorú sa dá veľmi rozličným spôsobom vyjadriť k rovnakému cieľu. Rovnako tak Richard Sulík ako aj ja máme jednoznačný cieľ a to je zreformovať Európsku úniu. Ani Richard, ani ja by sme nikdy nesúhlasili s tým, aby Slovensko vystupovalo z Európskej únie, pretože dnes nepoznáme žiadnu lepšiu alternatívu ako členstvo v Európskej únii. Richard hovorí o tom, čo je dnes vážnym problémom v Európskej únii, hovorí to pomerne nevyberaným spôsobom, možno to súvisí aj s tým, že je poslancom Európskeho parlamentu, že v podstate permanentne zapojený do týchto procesov aj politicky. Ja to hovorím z pozície poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a snažím sa to skôr hovoriť v tom konštruktívnejšom duchu. Niekomu vyhovuje ten, niekomu onen štýl, ale v čom sa nakoniec vždy zhodujeme, to je práve to, že Európa nevyhnutne potrebuje reformy.
Richard sa venuje zakriveniu uhoriek, ja sa venujem tomu, že nám musí fungovať zelená alebo červená karta v národných parlamentoch. To je ten návrh, ktorý môže posilniť rolu národných parlamentov ako tých, ktorí sú najbližšie pri občanovi, pretože dnes, ak niečomu čelíme, tak je to odtrhnutie Európskej únie od občana, kedy naozaj prichádza s návrhmi, ktoré občania nechápu. Richard sa sústredí práve na tieto návrhy, ja sa sústredím na to, čomu by sa inému mala alternatívne Európska únia venovať. Preto to možno pôsobí dvojkolajne, ale cieľom je stále to isté, nájsť mechanizmus, aby občania prestali odmietať európsky integračný model, pretože práve integrácia je to, čo prinieslo 70 rokov mieru a prosperity. Napriek tomu, že si mnohí občania na Slovensku myslia, že Európska únia nám viac poškodila, ako pomohla, čísla ukazujú jasne, že opak je pravda. Ak tu máme napríklad výhrady k tomu, čo Európska únia nerobí dobre, tak je to pôdohospodárska politika, na tom sa opäť raz zhodneme. Richard to povie možno trošku vulgárnejšie, možno priamejšie a ostrejšie. V čom je problém pôdohospodárskej politiky Európskej únie? Ja sa snažím hľadať spôsoby, ako to povedať možno diplomatickejšie, tak, že by sa s nami vôbec na túto tému chceli tí, ktorí sú za ňu zodpovední, rozprávať. Čiže tam možno vnímam aj ja akúsi nekonzistentnosť alebo možno akúsi dvojkolajnosť, ale cieľ je v oboch prípadoch rovnaký. Myslím, že máme toto pomerne jasné. A keď dôjde k vážnej téme, ako bola napríklad otázka Brexitu, tak my si vždy sadneme a povieme si, akú pozíciu má Slovenská republika. Richard to povedal vo svojich videách, že Slovensko by si nemohlo dovoliť ako Veľká Británia vystúpiť z Európskej únie. A zároveň povedal dôvody, prečo si myslí, že množstvo Britov bude hlasovať za vystúpenie z Európskej únie. Ja som bol na čele skupiny poslancov, ale aj občanov, ktorí zase hovorili o tom, prečo by Briti mali zostať v Európskej únii. Konečné rozhodnutie urobili Briti samotní, ale je dôležité, že sa možno až takýmto spôsobom aj tu u nás na Slovensku formujú názory. Každopádne, na čom sme sa zhodli, to je to, že pre Slovenskú republiku vystúpenie Británie z Európskej únie nie je dobrá správa. Keď už pre nič iné, tak pre desiatky tisíc Slovákov, ktorí dnes v Británii žijú. A keď už pre nič iné, tak preto, lebo Británia aj podľa mňa, aj podľa Richarda Sulíka bola tá, ktorá brzdila vo veľkej miere, možno až príliš veľké euronačenie niektorých krajín a ktorá prichádzala na rokovania s veľmi racionálnymi spôsobmi, akým sa má uberať európska integrácia. Toto je náš spoločný cieľ. Každý z nás má k tomuto cieľu možno trošku iný prístup, vyberanú nejakú inú cestu, ale ja verím tomu, že aj toto je jeden zo spôsobov, ako osloviť širšie spektrum voličov, ktorí nás v našej zahraničnej politike, v našom zahraničnom politickom úsilí podporia.